Takže vás všetkým vítam u tohto videa. No, je to ďalšie video u nás, u XDGR Studio. Som tu s Gandalfom aj s Martym. Gandalf, pozdrav sa. Čau. Maťo, pozdrav sa. Čau. Takto sa zdravíš, hej? Toto je najlepší pozdrav 2016. Takže ako ste si všimli, za menami máme XDGR klan, pretože... Oj! Co to? Počkaj, aha, on je sám. No, Sám tak niečo povedz, nie o klane a také veci. No takže máme klan jeden, na ktorý sa môžete kľudne pripojiť. Budú sa robiť možné turné. Takže nice. A môžete sa pripojiť. Bude to, naša stránka bude v description. Takže musím zabiť tu Maťa, alebo nie. A tak všetky informácie budú v tej stránke, kľudne si to pozrite, keď máte čas, hej. Takže tak. Takže v Atime sme my traja, preto sme iba my traja v tomto videu. Takže ty si Samo, ty si Oni. I'm Ty the si leader. líder, ja som... Ale ja mám teraz také nešťastce. Bo mám 30 FPS-ka. Ja som kolíder a to adminov. Dobre, takže to je všetky informácie a poďme hrať. Let's go play. AVPčko, hej. Kde máš APčko? Kde máš APčko? Hore je. Ja To nechcem APčko. Lukáš, tu dole je AVPčko, ja si nechcem. CL Plush Entity Packet. 709 ping. Toto sa zíde, chlapci. Choďte 1v1, hej, ja tu budem. Ja nemôžem, Maťo, ja sa nemôžem hýbať. Čo? Nemôžem sa proste hýbať. Už môžeš? Nie. Už som ťa zabil. No tak ty si Už veľký kokot. ping. Jaký mám ping? 100, 300... 500. 500 si mal. Nie, prosím. Prosím, hra, nie. Ty kokos. Nie, mne to... Ja mám taký pocit, že mi je to krešne. To fakt Samo. No Lukáš. Ty frajer. Kde si? Aha, krešlo mi to, hej? Uta. To jak? Normálne, videl som tvoju hlavu, strelil som na ňom. 2000 years later. No takže sme späť a vidíme tu fight medzi Gandalfom a Maťom. No scope fight. Oh shit. Oh, this is getting intense. Oh no. Oh, 360. Oh, Gandalf. Nice. Dobre. Hlavy adminov či akej hlave. Top. Ty máš furt ale Ty pečko. ksár, Lukáš. Sarej. Hej. Samo, koľko má nabojov? 2? Oh, Samo, to čo bolo? bože. Si strelil do krabice. That was intense. Kamo, my sme iba tak zapli CS-ko a ja že, jak sa to hrá. A teraz, keď len kus dlhšie. Bože, teraz mi myška je... Ale... Čo ti dáva? Ja som iba strelil do krabice a som ťa zabil. Ja mi čo bol Lukáš. Dobre, ja berem toto. Si berem akačko. Hej. Hej. Do piči. Bola jednotka jak vyšitá. Ani mne nejde až tak sprej. No Ale tá... myslím, Včera som mal dobrý deň. Ja myslím ten s tyčkom, čo sa dá. Aha. O Samo. Ale tak ako... Furt všetko vám tapujem. A keď sa nedá, tak štríľam. Ja teraz som vám tapoval Lukáša. On tak vie s tým akačkom, hej. A som s Maťom. Rip. Čo? Ja mám byť proti vám, hej? Však ja neviem za VPčkom vôbec hrať. A nie. A počkaj, to je iba na AVP. Áno. Hej.
okej. Ale... Ale čak, ale ja nemôžem byť sám. Nie, No že ja mňa som zdáš jak nič, my za VPčkom neznáme. Ja som bol Ale sám. Maťo, lebo ty vieš hrať. Ale ja neviem za VPčkom, ty vieš, že za Ja neviem za počkom. Hej, hej, Chcem byť sám. Hoj? hej, hej. Adunia karieri bedima Kege nanalaya Gurnam koitate dunia Čo robíš tam? Trénujem no 360. Prosto mapa. Samo, hovoril si, že vieš ten Garry's mod náš? Normálne. Uj, no. Hovoril si, že takých videí musíme robiť viackrát. Áno. Tak musíš robiť taký edit. Jak tam. Ale tu nehovoríme také viac, nehovoríme veci také také jednoduché, hovorí jednoduché veci, Maťo. No, tak, ale že také obrázkové si tam dával, chápeš? No. Obrázkový edit. Sa mi strašne ľúbilo. Hej, ale pay India for life. Hej, India. Ale... Hello. Oh, fuck. On tento. Čo je taký myšiak. Oh, wow! Skapal som. Sama. Hej, Lukáš, hovor také drbnuté veci, aby to mohol samo editovať. Do piva! Pivo tam dáš teraz. Hej. Maťo, však iba kúšťok ti trebalo posunúť ten crosshair. Čo ti dal, Som ho nezabil. Lukáš, ty tam používaš svoje spely, nie? Na jak Gandalfovské. Ty vole. Kamisa je späť. Nie! Ja ti hovorím, Lukáš, ja neviem hrať. Ja neviem hrať toto LVPčko. Ne, ja neviem, že pečka zabije ma. Hoj hoj. Ty s tým... Hoj hoj. Hoj hoj. Ja Hoj, si ho hoj. videl. Ty. Ja Ty som máš mal ďalej. dvakrát. Ďalej. Samo. Som taký šťastný. Bo, ja som taký kiľavý. To nedá. Samo ty tu necho, to sú AWP ma. Samo no scopy. Poďte no scopy, obidvaja. 360, všetko, 420. Oh, do riti. Hej, keď zostanú dvaja, Samo ja- idú no scopy. A few moments later. 360, druhýka 363, 4, 5, Ty si daj mi Maťo. Pijam do piva. raz, dva. Maťo, prečo si ho mohol Bolo bez knifnúť? zamerania. To bolo bez zamerania. Ja som chcel dať veľa 360. Hoj hoj, to som skrývaš boxov, skapeš. Maťo ťa zabiť. Čak ma zabil. Ich To je tvoje tam spely ti nezachránia. veľa. No scopy. Okej, Trem, ideme hore. trem, trem. 360. Ja to nezameral. Ja neviem. Proste. Dáme takú dramatickú hudbu do pozadia. Samouskom, on ma zastrelil. Samo ty si už dávno bez... Nepadl ma lepší. Bože! Dobre, no hej. Ty vole. Maťo, buď ten, jak sa volá, Grinder.
Let's go P90 Rush B. Okej, tak máte nás flankou. No tá, Nič to- náš ja chcel, Keby ja že som, ste keby si ma osudili. počúval, tak už by Maťo bol dole. Samo, keby si držal hubu, tak... Hoj, hoj! Hej, a tu je toto! Odkedy? Samo odkedy tu je opečko? Na A zemi tam je. kempy na rohu mapy, dojci. Celú hru. Mapy. Opaješ sa, skaka. Knife fight plus! Opaješ. You bitch! Čak samo ty To. máš opečko! To čo bolo Phantom, to je Phantom. Fantomas. Wow, super, super. Aha! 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 Aha. Tam zapadí! Do nohy. Čak som ho trafil. A do nohy. Má 6 na zape, Lukáš, má 6 na zape. Chodanie s pištolkou. Lukáš! Má 6 na zape iba. Ono nedá. No. O, dobrý. Dobrý. Nezapadej. Ty kokos, ty máš AWPčko. Ale hitol Čak som som. ho trafil! What the fuck? Jakže... Kill secure, O. Lukáš. Lukáš, angličtina. Moja super. No, takže... Dúfam, že ste si užili ďalšie video. A máte zabíjaj na plus, you bitch! Daj! Ok, rip. Druhé video na XDGR. Toto je druhé video na XDGR, dúfam, že sa vám to páčilo. A Pripojte sa do klanu. pripojte sa do klanu, keď chcete. Tak, čaute.